Tak investorom je asi výnimočný v tom, že vlastne dlhodobo sa snažíme o nich starať, budovať vzťahy a postupne rozširovať tú našu investorskú bázu. My máme vlastne čisto inštitucionálnych investorov a za tých 25 rokov, čo je Genesis na trhu, tak vlastne postupne každý fond navýši ten počet a veľa z nich, čo nás veľmi teší, tak vlastne zostávajú aj po tých rokoch s nami. A čo je asi zaujímavé v tom našom prístupe k firmám, tak vlastne je ten partnerský prístup. Genesis je tzv. Aktívny vlastník, to znamená, že vždy sme v partnershipe s manažerským tímom, veľmi často aj so zakladateľmi. A ten manažerský tím je ten, ktorý dodáva, alebo vlastne realizuje ten investičný zámer, ten príbeh. My vlastne pomáhame, ako vieme, v tých oblastiach, ktorých vieme, ale je to veľmi o tej autonómii, ktorú dávame vlastne manažerským tímom.